Krásne dobré ránko vám prajem, priatelia. Neuveríte, na čom sedím momentálne. Pozrite sa. Na kleuške. Že? Včera som mal Filipka. Dneska máme druhý program našej dvojdňovej vychádzky. To Marianka na túto sedla koníkov však. Chystáme a už tu je Jakub za mnou. A už sa chystáme na výšťku. Ja už som v sedle. Mám dneska Kleopatru, s ktorou som mal vlastne môj tréning. Ten ste vlastne nevideli, iba na mojich storkách, takže ten ste videli na Instagrame, na Facebooku. Kto ma tam sledujete, kto nie, odkaz máte v popise videa. Takže nebudeme to viac zdržovať, my o chvíľu vyrážame a ja si idem korigovať koníka, lebo ideme do steny. Tak a, dobre, tak potom sa vidíme. Štartujeme. Ahoj, láska. Ahoj, ten je môj. Tak šťastnú cestu. Alex, mávaj. Jakube, čo šteluješ? No, kabát viažem. Svietilo slniečko, zostalo jemničko teplo. Ale príjemne. Není taký hic ani zima. Sami frajeri, že? Takto, na voľno. Kleuška, my to spolu zvládneme dneska, že? Zlatko môj, to bude dneska parádna výšťka. Vieš, ono, sami frajeri, že sa nedržím ani jednou rukou tých ťaží až dovtedy, kým sa ten koň zase nerozbehne len tak, že si povie, že chcem sa rozbehnúť, tak sa rozbehnem. A potom to bude zaujímavé celkom. Dámy a páni, musím vám povedať, že je to jedna nádhera. Tak ty ideš s koňom a dobre ti je. Tak, pekne. Ty testuješ po lúke, po lesíkoch. Tady je to hezký. To je ten kameňolom, hej? Hej. No a my už sa nachádzame, kde sme vlastne? Čo to tu je? Tu je Slavnica, si hovorila? No, tam vpredu. No, vpredu je Slavnica. Tam majú lietadlička, tam, že pôjdeme dneska okolo, takže bude to ešte zaujímavé, čo všetko uvidíme. A Jakub je pripravený, pozeraj na to. Poď, dobehni ho. On má ešte, pozerajte ľudia, on prišiel ešte aj s ďalekohľadom. Toto je, čo nožiček, on má tú maverskú onu, šablu ešte, ej, kľud, prrrr. Zlatko, kde bežíme? Počkaj, však nechce. Miláčik, no tak. Dole ideme? Haló, tuto ideme, ad jedna, počúvaj ma. A ad dva. Aha, Frida. Tu som ja. Tu je Frida. Hej. Tu som ja. A teraz som medzi koníkmi, pre istotu. Tam je tá cestička. O, je? Ty. Tam. Ja aj tam ideme, áno. Nádherne nám vyšlo, si myslím, že aj počasie, pretože nie je, že extrémne teplo, ani zima. V noci som mal pocit, že potrebujem aj sa zakryť do spacáku, aj som tak urobil, ale bolo príjemne. Bol som jemne spoločensky unavený, lebo sme veľa jedli a veľa spievali, no a dobre sa spinkalo, proste krása. Úžasné na tomto koníkovi, dostal som cheat, zase do dneška. Hej, halo, kľud, že mu stačí písknuť. Derieme sa takouto džunglou tu, aj našimi koníkmi. No. Adam, nie. Jakub nám čistí cestu. Joj, prepáč, Frida. Ale sa ma pýta na začiatku, že si si istý s tou kamerou na tom koni a hovorím, no keď nie, tak minus 500, čo sa dá robiť. Ako, nepapáme, cestujeme. Poď, miláčik. To je do cesty, aha. Tak, takto je to. To je, ak my keď si dáme tribitku alebo sneakersku na pumpe. Na energiu troška. Čakajte, lebo tu zajde kopček a tento môj malý blázen, milovaný, sa mi tuto, nerozbehne, dobre to je. Hej, my sme už takí zosynchronizovaní. Že, zlatínko moje? Že je to tak? Tio, dopočená si jak ja? Počúvaj ma. Také hovado na chrbáte nosiť a zajaniečujem v podstate.
videl sa nám skleo preteká. Pozri sa, majú. Vytlačí. Vyblokuje. Vytlačí ťa. Čo si to dovoluje. Chápete to, ľudia? Normálne sa nám tu predbiehajú koníky, aj krásne. To by bolo do gulášu, čo? Dámy a páni, toto je autopilot, sa tomu hovorí. Prosím pekne, Teslička moja. Ona naštartuje autopilota a ide rovno. Ešte tak. Stále sú tam tie kozy vzadu. Ešte sú tam? No, ale na kamere ich asi nebude vidieť. To už nie, no. Človek ani nemá slov. Sedí si na koníku, je mu dobro. Ráno v tej kruhovke to bol taký... Tak nech sa malinko s tým sedlom, nech si mu to sedlo sadne aj troška, vieš? Hej, tak, taký nech stretching pred výkonom. Koľko máš koníka tohto? No tohto mám 6 rokov, pomaličky, no. Krása, krása. Ale 5? Neviem, tá tak letí, ale bojím sa pozrieť do toho pasu, že tam zistím, že možno aj viac. Je nádherný. Letí to pritom, no. A jazdeniu sa ty koľko venuješ? Vieš čo, aktívne, keď som začal jazdiť, tak akože to boli 2 roky, čo, že skoro každý deň. A jak som začal stavať ranč, tak už to išlo do kytek. Bomba. No, takže veď on teraz mal aj dlhú pauzu. Pol roka skoro. Hovoril si, že on vie z 0 na 100 akože celkom... No na 100 ne, ale na 60 akože celkom aktívne. No, že až motorky sa divia. No. Kokos. No, je to malý, je to malý dynamit. My tu máme pauzičku pri takomto krásnom kostolíku momentálne. To je idylická vychádzka toto na koniku. To je krásne proste. Ľudia, fakt toto niekedy choďte skúsiť. Nemáte čo lutovať. A Marianka nám práve priniesla vodu. To je moja záchrankyňa, moje srdiečko. Normálne. Ale prosím ťa, ale no, čo za strepeš? Čo? Neverte mu ani slovo. Prichádza aj druhá skupina, na ktorú sme čakali. Odtiaľ to už pôjdeme pravdepodobne spolu. Mali by sme ísť k váhu sa troška brodiť s koníkmi. Takže poďme ich pozrieť a privítať. Prvá ide tým ja, ktorá to vedie. A za ňou máme zvyšok za jazdu. Mieka, ako to išlo? Paráda. Je to super dneska? Hello. Super zážitok? Jo. Tak super. Ideme si vydýchnuť, mať tam vodu nachystanú, oddychnú si koníky a pôjdeme ďalej. Už sme sa rozrástli. Zdravím ťa. Ak ťa baví toto video a chcel by si vidieť viac mojej tvorby, môžeš ma podporiť prostredníctvom platformy ko-fi.com, kde nájdeš aj môj účet. Môžeš ma podporiť buď jednorazovo, alebo sa stať môjim pravidelným mesačným podporovateľom. Ďakujem ti. My ideme na druhú stranu. To nás zobí. Ja som videl na Instagrame, že si mala jednu takýto, že si hovorila, že nezmokneme a zmokli sme. To bola minulé. Asi myslím, že z tohto nehrozí, aby pršalo. A teraz bude, že strih, vieš, a tam jumpolci kaluž, hej? Toto asi nežampneme, predpokladám. Jeme to, skúsime to prejsť. Padli sme. Bez jediného problému. Zatiaľ. Ale tie mráčiky. No, uvidíme. Aj, aké tam krásne, ono to pokazuje. Aha, jak je tam krásne. Ale nie, ono sa fúka fakt tam dopredu. Áno? No, tam. Ty, Meka, ty budeš rosnička naša od dneška. Jo, tak to radšej nezakrikujme, lebo...
ty. Ale nie, že všimli si si, že tam bolo smavo. Áno. A už tam pekne, smavo je tam. Smavo je tam. Usmievaj sa. Prav takéto, že... Spravíš? Nespraví. Nespraví. Týmenka sprav. Až pozri, až sa koník potkol. Juraj má vyšší level autopilota. On nemusí ani držať volant, jak tie Tesla, že vás to na chvíľku upozorní. On proste sedí založené ruky a ide. Že Juraj? Ideme do vody, dámy a páni. Bude sranda? Koľký budeme mokrý? OK, tak jedna bude mokrá určite. Čo sa stalo? Alex, čo sa stalo? Povedz nám, prosím ťa. Kde sa radi malajú nás po vode? Čo sa stalo tuto? Ale my s nimi nie, počkaj, nie. Moja šikúka, my toto nemáme za potreby, že nie? No, aj. Nie, počkaj. Som povedal, že uvidíme, koľky budeme mokrí. Budeme viacerí mokrí? Ne. Jumper. A ako dobre sa fasa osviežila, no nie? To je krása. Členky som si síce neplánoval umývať, ale niektorí sme sa tu aj viac okúpali, že áno? Ako po členky. Easy business. Potom sa neprebrať na strach. No tak to bude ešte len prdol toto. Prvýkrát sedle bez sedla. Ideme do vody. Skoro! Hovorila, snaž sa, je to na kamere. Je to tam! My už máme za sebou aj naše kúpanie. Na Jakub vám spravil krásne zábery. Ja som mu povedal, že ho zoberiem na brigádu do štúdia ako kameramana cez leto, keď sa bude nudiť. Toto je ten autopilot s vyššou výbavou. Založené nohy, ruky a ide sa. Schovávam iba ten kúpol. Vážení turisti, a po pravej strane môžete vidieť krásne kozičky, ktoré robia bé. Láska, a ty kam ideš? Halo. Halo, poď. Sa mi zalúbila do kozičiek, môj miláčik. No, tak to normálne si povedala, že ona chce byť kozička. V budúcom živote, dobre? V tomto budeš koník, kobylka, dobre? My už sa blížime do cieľa, keďže túto križovatku už poznáte však. No, a my sme už skončili našu dvojdňovú jazdu na koňoch. Ja som si tu už zbalil svoj stan. Ešte tu mám také fajnové podložky, na ktorých som spal. Takže ďakujem vám za zhliadnutie dnešného videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, komentujte, čo sa vám páčilo. Podporite tým aj algoritmus. A vidíme sa pri tom ďalšom. Ďakujem a ahojte. Thank you.
kuráž a kránu dvě hodiny spát.